Keďže som si bola v DMke doplniť mojich obľúbencov na cestovanie, tak som vám rovno natočila aj tipy na cestovné must-haves, tak poďme na to. Môj tip číslo 1 je presvitná kozmetická taštička, aby bolo na letisku do nej pekne vidieť a nemuseli ste nič vyťahovať. Ďalej tieto flaštičky na kozmetiku v tých odporúčaných letiskových veľkostiach, do nich si vždy prelievam šampón, sprcháč alebo SPF-ko. A keď už sme pri tom SPF, tak všetci vždy myslia na SPF-ko na tvár, na telo, to už všetci vieme, ale stále veľmi veľa ľudí zabúda, že aj naše pery potrebujú ochranu pred slnečným žiarením a nepoužívajú SPF na pery, takže ak nepoznáte tieto Blistex balzamy, tak teraz cez leto určite odporúčam vyskúšať tento balzam z SPF 50. A ja si vždy beriem aj túto pastu na pranie, ktorá je taká silnejšia aj na flaky, takže pokiaľ si niečo na dovolenke zašpiníte, môžete si to hneď aj SOS oprať. Ďalej vždy kupujem tieto jednorazové hygienické pokrývky na vece, ktoré sú must have na cestovanie a hlavne na letisku, kde je kopa bacilov. Tieto deodorant utierky sú výborné, keď chcete počas cestovania trošku refresh. Samozrejme nejaké naplaste a obvezy, ďalej tento mini dezinfekčný gel a hydratačné masky a iné drobnosti. Do popisu vám dám celý zoznam vecí do taštičky na cestovanie, ktorý si môžete uložiť, keď pôjdete na dovolenku, a ak som náhodou na niečo zabudla, tak mi napíšte do komentáru, čo je váš cestovateľský must have.